Tento film si netrúfa prezentovať Rómov v celej svojej šírke, pretože ich prítomnosť v Európe a na ostatných kontinentoch je veľmi rozsiahla a čo sa týka kultúry, tradícií a vierovyznaní, veľmi rozdielna. Rómovia, ktorých vo filme predstavujeme, sú zástupcovia určitých výrazných oblastí v kontinentálnej Európe, kde žijú. Rozprávajú predovšetkým očami detí. Rómsky národ, národ slobodných ľudí, ako ich definuje ich vlastný jazyk, má staroveký a doposiaľ zahalený pôvod. Až v druhej polovici 18. storočia sa začali lokalizovať ich korene, zjednocujúce fragmenty ich kultúry, obyčají, tradícií a fyzické črty, ktoré obohatili každý kontinent. S najväčšou pravdepodobnosťou ich korene siahajú do severovýchodnej oblasti na území Indie. Rómsky národ nezanechal žiadnu písomnú zmienku o svojom prechode, ale sťahovanie sa, dlhšie či kratšie pokojné usadenie sa nájdeme v rozprávaní mnohých národov od Indie až po Európu. Prvý odchod mohol nastať koncom 10. storočia v dôsledku biedy a sťahovania iných silnejších a bojovných národov na kontinente. Ako prvá prichýlila súdržnú skupinu rómskeho národa blízka Pérzia a potom Arménsko. Ostali tam tak dlho, že si osvojili dôležité slová, napríklad termín vurdor, voz. V 12. storočí sa presťahovali do Turecka, nasledujúce storočie do Grécka a na Balkánsky polostrov. V 14. a 15. storočí pokračovali smerom k európskym brehom Čierneho mora a Talianska, ďalej do kontinentálnej Európy a Severnej Afriky. Z nej potom prenikli na Pyrenejský polostrov. Od 16. storočia je rómske etnikum prítomné aj v Severnej Európe a v Rusku. Rómovia sa dostali aj do Ameriky a Austrálie. Vzhľadom na to, že v Európe boli nežiaduci, postupne sa presťahovali do kolónií Španielska, Portugalska, Anglicka a Francúzska. Rómsky národ dokázal s národmi, ku ktorým v minulých storočiach dorazil, mierumilovne nažívať a premiešať sa, hoci pestoval vlastnú, veľmi živú kultúru, poznačenú silnými hodnotami rodiny a príslušnosti k svojmu spoločenstvu. Roztratení po rôznych svetadieloch sa Rómovia odjakživa snažili robiť práce užitočné pre miestnu spoločnosť, zlučiteľné s ich tradíciami kočovníctva a života ďaleko od mestských centier. Pre svoju originalitu a neochotu prispôsobiť sa usadlému štýlu života bol rómsky národ počas celého minulého tisícročia rôznym spôsobom prenasledovaný. Často bol objektom reštriktívnych zákonov a stíhania alebo obetným baránkom zložitej sociálnej, politickej a ekonomickej situácie. Najväčšiu pohromu vo svojej histórii zažil v 20. storočí. V priebehu 3 rokov bolo nemeckými nacistami a inými totalitnými režimami vyhladených 800 000 Rómov, mužov, žien aj detí. Štatistiky hovoria, že dnes žije na celom svete 30 až 35 miliónov Rómov, z toho 10 miliónov v rôznych krajinách Európy a sú známi pod rozličnými menami. Z etnicko-jazykového hľadiska možno v Európe rozlíšiť tieto skupiny: Roma, Sinti, Manušovia, Gitani, Kalé, Cigáni, Jenicheovia. Národné jazyky starého kontinentu však používajú omnoho viac zmien na ich označenie. Mnohé sú odvodené od ich kočovníctva, jazykovo-náboženskej príslušnosti, svojských činností, ktorým sa venovali v minulosti, alebo sa im často priradili z pohrdania, pretože mali povesť ľudu oddávajúceho sa krádežiam a nečestnostiam. Medzi rôznymi skupinami neexistuje ani jednota viery. V priebehu storočí bola nadobudnutá rôznymi spôsobmi, sťahovaním a usadzovaním sa v rozmanitých geografických oblastiach. Ani kočovnícky spôsob života a povolania s ním spojené nie sú už dnes rovnaké. V minulosti sme ich poznali ako remeselníkov, kováčov, kupcov koní, cirkusových muzikantov alebo sezónnych nádeníkov v domoch bohatých. V súčasnosti všetci žijú prevažne usadlým spôsobom.
Totalitné režimy v 20. storočí často nastolili nevyhnutnosť usadiť sa natrvalo na takých miestach, ktoré nevyhovovali ich štýlu života, bez minimálnych požiadaviek na vyhovujúce podmienky a hygienu. Zmenila ich tradície a pracovné návyky. Mnohé skupiny nadobudli národnosť tých štátov, kde sa usadili. V tzv. Civilizovaných spoločnostiach sa pohybujú neisto a nie sú ochotní zrieknúť sa svojich návykov. Nechýbajú ani prípady rasizmu kvôli nízkej gramotnosti alebo zlej inkulturácii, živené ekonomickými ťažkosťami, v ktorých sa štáty nachádzajú. Miesto v tábore nomádov, v kolónii či gete sa pre Rómov často zdá byť bezpečnejšie. Sú ešte na míle vzdialení od pokojnej integrácie, ktorá by mohla vyjadriť bohatstvo kultúry, čo sa po stáročia formovala v kontakte s inými kultúrami. V každej krajine má tento začatý proces rôzne charakteristiky. Najlepšie príklady integrácie rôznych kultúr, ktoré vyjadrujú to isté úsilie uplatniť sa v živote, prichádzajú zo sveta kultúry, športu, politiky a školských hlavíc. Pápež Pavol VI v roku 1965 zriadil Pápežskú komisiu pre pastoráciu migrantov a cestujúcich. Týmto dala katolícka cirkev silný signál znovuzrodenia sa pastoračného záujmu o tých, ktorí pre rôzne dôvody, etnické, pracovné, študijné, útek pred vojnou a tak ďalej, nemajú stabilné bydlisko. Aj vďaka aktuálnej činnosti Pápežskej rady pre pastoráciu migrantov a cestujúcich a vďaka rozvoju bratskej kultúry rešpektu a prijatia rómskeho obyvateľstva v civilnej spoločnosti dnes z rómskeho etnika pochádza stovka kňazov, rehoľníčok, rehoľníkov a seminaristov, ktorí s nasadením odpovedali na duchovné povolanie.